Vítajte u nového videa a dneska si ideme reagovať na prečo Man City nevyhral Ligu majstrov. Poďme na to. OK. Tak Sir Alex Ferguson a tam ide do nejaký Manchester City hráč išiel, no nehráč, ale normálne už stávajú stadión kompaniho, kde veže Davida Silva. Dosť takých nových hráčov Aguera a todo sa mi dá. Balotelli, Aguero! Hej, Aguero stáva na chyba. No, sú pozvaní do Ligy majstrov a sú spadli štvrtý, čo je fakt hrozné. Pellegrini, Champions League, round of 16, 3-1 proti Barca. No super, keď by ho nakúpili. No a teraz to vyhrali Real Madrid. OK. Táto animácia má iba 3 minúty. Pep Guardiola. Champions League 2008 vyhral. Guardiola 2019. Bundo, Sané. Dobre. Transfer Market, Diasha Rubena, Grealisha. No tak super. Vyhrávali jeden trofej za druhým. Liga majstrov v finále sme prehrali. Oni prehrali 1-0 pod Chelsea. Ale jak kúka na tie trofeje, tak ešte by mu dal šancu. No. Prehralo. Rodrigo Benzema nahrať. Tie peniaze, že nech sa páči, už som v troskách, už neviem čo robiť. Že už som v troskách, už máš pár peniazy a kupujú Haalanda, čo im podľa mňa pomôže až moc. Vieme, že vyhrali. A zatiaľ nič sa nestalo. Dobre, toto bolo na rýchlovko video. Jak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber a čau.